Pred nami je ďalšie vydanie našej spravodajskej relácie. Vítam vás pri jej sledovaní. Žiaci si zmerali sily v oblasti matematiky. Ukončenie počítačového kurzu pre seniorov. Krupinská stredná škola privítala vzácneho hostia. Chovateľská prehliadka trofejí. Okresné kolo základných škôl vo volejbale. Diskutovanou témou aj na sociálnych sieťach mesta Krupina v rámci od občanov je zmluva o kompostovaní. Možno aké stanovisko má k tejto veci mesto Krupina? Chcel by som informovať obyvateľov mesta, že obdržali spolu s výmerom na dane a komunálny odpad aj návrh zmluvy o kompostovaní. Takáto zmluva už bola podpisovaná približne pred 5-6 rokmi. Chceli sme ju v súlade s legislatívou obnoviť. Nejedná sa o nič, dá sa povedať, zložité alebo nevýhodné. Skôr je to naplnenie legislatívy, pretože to kompostovanie sa reálne v tých rodinných domoch aj deje. Čiže v každom rodinnom dome sa nachádza miesto, v ktorom sa odkladá tráva, lístie, nejaké zvyšky, obielky, šupky z rôznej zeleniny, ovocia. Takže reálne sa to v rodinných domoch aj nachádza. Jedná sa o to, že my zabezpečujeme zber z bytových domov a zo sídlisk formou mestského traktora a vlečky zamestnancov mesta, ktorí zbierajú tento odpad. Z rodinných domov vieme, že takto to prebieha v rodinných domoch reálne aj dnes, čiže sme chceli len zosúladiť stav. Ľudia sa tam pýtali, ale aj poslanci mestského zastupiteľstva dávali otázky, myslím, že to bol článok 3, ohľadne kontroly. Táto kontrola sa vlastne netýka toho, že by zamestnanci mesta chceli teraz chodiť po záhradách rodinných domov a niečo sledovať. Jedná sa len o to, že v prípade trebárs napríklad sťažnosti od suseda, že ja neviem, zapácha im ten kompost, tak aby sa mohlo prísť na miesto a zistiť, či skutočne je ten stav taký a či sa kompostuje to, čo sa v podstate aj má kompostovať, teda je to hlavne tráva, lístie, ktoré je rozložiteľné, nejaké bylé odpady z uschnutých kvetov, hej, a nejaké obielky, vravím, zo zemiakov, z jablk, z ovocia, zeleniny, iného. Takže v podstate jedná sa len o to, nie je to v žiadnom prípade niečo, že by teraz dom od domu išli zamestnanci mesta pozerať, že čo ľudia či kompostujú majú v záhrade. Ja som rád, že sa nám už viacero týchto podpísaných dohôd aj vracia nazad, čiže ľudia si myslím, že pochopili, kto chce normálnou formou spolupracovať, tak spolupracuje. Kto chce hľadať nejaké zádrabky a dôvody, tak ich hľadať vždy bude. Podstatné je to, že chcem informovať občanov mesta, že mesto má pripravené dva veľké projekty a máme na jeden už aj prisľúbené finančné prostriedky a vyčlenené a čakáme každým dňom, kedy vyjde výzva, aby sme mohli projekt podať. Je to vybudovanie kompostárne na Bielom kameni. Zmysel tejto kompostárne je ten, že všetok zelený odpad z územia mesta Krupina, teda z rodinných domov, z bytových domov, chceme zbierať na tomto mieste, chceme vytvárať kompost, ktorý potom ten kvalitný kompost chceme dať znova k dispozícii občanov mesta, aby si ho mohli prísť brať, používať ho vo svojich záhradách, predzáhradkách, čiže ten zmysel bude taký, že na Bielom kameni bude vybudovaná kompostáreň s váhou, so všetkými technickými prostriedkami, ktoré treba, čiže bude tam traktor, budú tam rôzne obracače na tento kompost, ktoré budú mať zabezpečiť to, že vlastne z toho zeleného odpadu, ktorý tam bude umiestnený, sa stane humus, kompost, ktorý bude vhodný do záhrada, do predzahradie. Druhým projektom je samotný zber a v rámci tohto zberu by sme chceli a plánujeme do každého rodinného domu rozmiestniť 240-litrovú nádobu hnedu na biologický odpad. Čiže občania mesta dostanú v rámci tohto projektu od mesta Krupina 240-litrovú nádobu. Boli z niektorých strán návrhy, že prečo sme nedávali kompostéry na odpad. Čo sa týka kompostérov na odpad, mesto Krupina 4-krát sme podávali žiadosť o pridelenie kompostérov. Nikdy sme neboli
schválený, pretože environmentálny fond podporoval obce do 2000 obyvateľov. Najprv to bolo do 1000 obyvateľov, neskôr do 2000 obyvateľov, čiže mesto Krupina, ktoré má takmer 8000 obyvateľov, nás vyhodnotili, že nie sme oprávnení, teda nám nepridelili finančné prostriedky. Ďalšia vec je, v súčasnosti nemá zmysel ľuďom už rozdávať kompostéry, keďže chceme o 2 roky im dávať nádoby. Čiže nemôžem najprv chcieť, že aby si človek skládkoval tento biologický odpad doma, občan mesta, a potom o 2 roky mu budem hovoriť, že neskladkuj ho doma, treba ho dávať do tejto nádoby a budeme ho odvážať. Čiže chceme sa sústrediť na ten projekt, aby sme zelený biologicky rozložiteľný odpad od občanov zbierali spred domu a umiestňovali ho v lokalite, na ktorú teda máme schválené finančné prostriedky. Predpokladaná realizácia projektu bude prebiehať v rokoch 2025, ale skôr v roku 2026. Čiže tak, ako sú nastavené tieto výzvy a realizácie, tak pravdepodobne to vybudovanie kompostárne bude v roku 2026. Ja chcem aj formou káblovej televízie požiadať občanov mesta o spoluprácu. Ja verím, že nájdeme nejaký spôsob a systém motivácie občanov mesta pre tých, ktorí sa správajú zodpovedne, teda ktorí biologicky rozložiteľný zelený odpad nehádžu do zmesového komunálneho odpadu, kde nám spôsobuje zbytočne záťaž, spôsobuje zápach. Ten odpad je pomerne ťažký, spôsobuje nám hmotnosť veľkú a potom aj veľké poplatky. Čiže význam je vyseparovať zo zmesového komunálneho odpadu, teda z tých klasických nádob, ktoré sú popred rodinné domy, zelený odpad, aby ho tam, a chcem aj touto formou, aj touto cestou požiadať občanov mesta, aby ho tam neumiestňovali, aby ho zatiaľ dočasne kompostovali v rámci svojich záhrad. A vravím, našou ambíciou a našim cieľom je, aby najneskôr v roku 2026 občania dostali tieto hnedé nádoby na biologický odpad. Takže k tomuto cieľu si myslím, že sa spoločne aj s poslancami mestského zastupiteľstva blížime a chceme k nemu dospieť, aby ľudia mali možnosť aj takouto formou zberať tento zelený odpad zo svojich záhrad.